z nového videa série Brawl Stars. O ne, my jsme si lostli teda daily streak, tak. Nevadí. Čo to tu je? 2 random star dropy. Ok, čo napadne? Super rare. Tiež. Player ikona. Ďalšie 2 random star dropy. Dobre, ako... Nic zlé. Nie je tu nejaký... Ali. Good, ako opravuje to vyzerá. Ako zle. Nejakého bravlera. Uvidíte, aký to bude bravler. Napíšte prosím potom do komentáru, že akého bravlera by ste chceli ďalej. OK, pozrieme sa ešte sem. A teraz, lebo to bude to Barry. OK, ideme si ho teda. Ja za Barryho nehrávam, ako. Ešte som ani za neho nehral, čiže... OK, tu mám nejaký skin. Že vás, keďže ma tak podporujete, tak vám dám. Takže jasné. Boom, Dark Horse Barryho. Nie, za Barryho poviem pravdu. Moc hrať nejde, ako. Tak to vám poviem, ale pre vás urobím čokoľvek. Ja nechápem ešte tomuto, ako. Niečo musíte robiť. Neviem čo. OK, tak ideme začať s týmto. Solom. OK. Ešte to určite nebude až také ťažké. Boom. OK. Tuto by sme mali. Boom, boom, boom. Boom. Nie je to až taký hrozný bravler ako. Boom. Ako healujem. Akože keď si to dám pod seba, tak ma to healuje. Čiže je dobré. Tak to môžeme využívať. To sa vyplatí ako. A pekne animovaný ako chvost. Do skin. Mori. Tak. OK. Ideme ďalej. No, máme docela veľa questov, čiže si myslím, že to bude docela ako dobré. Oj, tu už je Mandy Cordelius. Ich tu strašne veľa. Tu je Cordelius. Strašne ťažké ako. Shade. Ja ho skúsim zabiť. Poď. Yes. Ideme. Tu je Mandy. Ktorú sme práve zničili.
nie, sme tu len ako keby dvaja, no. Je to Cortelius, ale... OK. To je veľmi dobré. Ľudia, ozvem sa vám, keď ho už budem mať na väčšom týri. Zatiaľ. OK, ľudia, takže som sa vrátil teda. Pošiel som si na to. Tých som myslím na trofy. To nie je až také ľahké, ako viem pravdu, že to také dosť ťažké. Akože beriete to, že v pohode. Myslím sa dá proste. Ale niekedy sa stalo, že proste šli po mne dvaja. Ja som proste nevedel, čo mám robiť. OK, to skrieme, dohýleme sa. Bum. Schovám. Som tu není. OK. Všimni sa dneska, no neviem, koľko stihneme. Máme tak 7 trofí. 7 týr, tak. Neviem, vidíme koľko stihneme. Som to ešte pušnúť nechať tak. Wow, nejaký epický nástup. Skôršie, že epický príchod. Cold. Ja, nevadí. Ale sme druhý, čiže to je na pohodu. OK. Bum. Dobre. Tam je. Tam sa ľudia ako... Prosím, keď idú po vás, keď idete po vás okolo ľudí ako... Chápem. Ja to chápem. Ako chápete. Sústredite na to, čo potrebujete. Proste sa musíte sústrediť. Jej. Dali sme to dobré. Je taký pohodový. Kolet. Už som sa povedal, že koletku vlastne nespieme. OK, ľudia, ideme. Ideme. Takže... No.
Griff. Je mineta, jeho ultima je strašne OP. Ale proti Berry mu nemá. Presne, čo som hovoril. OK. Som mi zdal, že to mi bol. Ale fakt sa mi stalo, že to mi kto bol. Majsi s 11 taurami ako. Tu neviem, či zabijeme. Bum. Máme to. Posledná hra, ľudia. Ty sú že tiež taký bravler. Ty si už taký vyhnutý bravler, by som povedal. Kámo, nevadí. Sme štvrtý, takže pik. Tak vyzerá. Oni to premenili. Kasa. My máme super bravlera. Dobre. Okay. Toto už je koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nesmiete si like a odpadnúť sa vidíme ďalšie videa. Čaute.